Čaute, to je Viglek. V mojej prvej epizóde si ukážeme, ako ochočiť leoparda. Budeme potrebovať leopardí vajcie a surovú rybu. Tak, poprvé vytvoríte leoparda, jednoducho. Dobre, máme troch, to nevadí. Idete od neho aspoň 5 blokov. Teraz zvolíte rybu. On sa ku vám začne blížiť a keď bude pri vás, tak na ňo kliknete pravým kurzor, na kurzori myši. No. Teraz on ho odstúpite zase 5 blokov a musíte tak nehybne byť. A keď sa ku vám zase začne blížiť, tak kliknite na ňo a už bude ochočený. Vidíte, už ide. No a je z neho mačka. Ďakujeme za toto video. A dajte mi like.